Každé veľké rozhodovanie začína otázkou prečo. Ja by som vám dnes chcela zodpovedať na otázku, prečo si vybrať práve LAD Plus pre vašu novú strechu alebo rekonštrukciu vašej strechy. 30-ročná tradícia na trhu je veľkým míľnikom v dnešnom svete. V LAD Plus kladieme veľký dôraz na dokonalý výstup, kvalitu našich materiálov pre vaše šikmé aj ploché strechy. Bezníkové krovy a klasické krovy pre vás vyrábame v našej vlastnej dielni v Trnave. Poďte sa so mnou pozrieť. Za každým jedným krovom spracovaným v našej dielni sa skrývajú ruky našich kvalifikovaných pracovníkov a prvotriednej precíznosti stroja CNC. Vašu strechu sa postará tým odborníkov LAD Plus. Od návrhu, výroby, po dovoz, až po samotnú montáž. S nami získate viac. Získate istotu a spoľahlivého partnera, na ktorého sa môžete obrátiť v celej fáze vášho projektu.